Vitajte na tejto krásnej farebnej tichej ulici v Záborskom, odkiaľ máte výbornú dostupnosť do centra mesta za svojimi pracovnými povinnosťami, veľkou výhodou obce, že je tu zastávka MHD, škôlka a perfektná občianska vybavenosť. Stojíme na začiatku ulice, kde máme rozosávané prvé dva domčeky, zároveň posledné dva v ponuke. Domčeky ležia na pozemkoch 7 árov a majú užitkovú plochu 101 m štvorcových. Na prízemí domu sa nachádza denná časť, ktorá sa skladá z veľkej kuchyne s jedálenským kútom, komory, samostatnej toalety a veľkej obývačky s výstupom na terasu. Samozrejme, priečky v tomto dome ešte nie sú dokončené, tie sa budú za chvíľočku dokončovať a máme schodisko na prvé poschodie. Prvé poschodie domu bolo využité do posledného centimetra. Za mnou sa nachádza veľká spálňa s vlastným šatníkom. Máme tu ešte spoločnú kúpeľňu s toaletou a ďalšie dve spálne s výhľadom na záhradu. Dom sa predáva v štádiu holodom, čiže si ho viete dokončiť podľa vlastných predstav. Ak vás zaujal, tak mi napíšte alebo zavolajte a dohodnite si so mnou obhliadku. Pozdravujem, som Mišo Palko, ďakujem, že ste si pozreli video do samotného konca. Ak potrebujete predať alebo prenajať nehnuteľnosť kdekoľvek na Slovensku, zavolajte mi. Pozrite si moje ďalšie videá a nezabudnite odoberať môj kanál.